Čau kňavky, moje meno je Mišik a vítam vás pri ďalšej partii, ďalšej ukážke. A keď máte radi ruskú hru a myslíte si, že je to nudné otvorenie, verím, že vás dneska presvedčím o opaku, pretože ukážem vám krásnu fintičku, pastičku, ako vyhrať a získať výhodu v ruskej hre alebo v ruskej obrane. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Bielý teda začne E4, E5, jazdec F3, jazdec F6, toto s týmto ste sa už určite väčšina z vás stretli. Bielý vyhadzuje pešiaka na E5, no a teraz štandardne veľmi často alebo najčastejšia odpoveď toho čierneho je ísť pešiakom na D6, ten jazdec uhne, potom vyhodíme pešiaka a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, ako hovorí teória. Ale keď chceme trošku, nazvem to, polaškovať s našim súperom, tak môžeme vyhodiť pešiaka na E4, no a tu začína trošku taká ako keby zábavička, pretože ten bielý môže nám napadnúť toho jazdca na E4. Tu by bola samozrejme obrovská chyba, keby sme s tým jazdcom teraz uhli naspäť, pretože ten biely by automaticky mohol získať dámu takýmto odskokom jazdca na C6, pretože nám dáva šach a zároveň je ohrozená aj tá dáma, ktorá nemá žiadne pole ukrytu. A keď čierny zabráni šachu, tak prichádza o dámu. To znamená, že vyzerá to tak, ako keby zrazu teraz ten biely bol doslova na koni, lebo toho konia ohrozuje. No ale čierny po ňom ide opakovať. Dáma na E7 tiež chce vyhodiť vlastne toho jazdca. Lenže čo sa stane? Tak biely teda vyhodí jazdca na E4 a my teraz pešiakom ohrozíme jazdca na E5. No to je trošku také, akože teraz tomu bielemu je jasné, že toho jazdca asi nezachráni, lebo keby s ním uhol, tak jednoducho príde o dámu. Takže nemôže s ním ustúpiť, pokiaľ nechce prísť o dámu, ale má o jazdca viacej a má šancu získať pešiaka, o čo sa teda aj pokusí. On si toho jazdca jednoducho pochráni na tom E5 pešiakom na D4, čierny ho vyhodí, no a biely vyhadzuje pešiaka na E5 a v tejto chvíli má o pešiaka viacej, navyše ten čierny tu má zablokované figurky, ktoré sa nevedia dostať vôbec nikam do útoku a do hry, takže to vyzerá, že tomu bielemu ako keby nič nechýba. No dobre, ale čierny si povie, že on chce toho pešiaka tak či tak ako keby dobiť a získať naspäť. No a ten biely trvá na tom, že on ho predsa nedá, tak pôjde strelcom na F4, aby ho pochránil dvakrát. No a tu prichádza zaujímavý motív a zaujímavý plán. Ak chcete chvíľku porozmýšľať, tak si pauznite video, napíšte do komentáru, že čo si myslíte, že ten čierny tu má. Také pomerne prekvapenie pre toho bieleho. Ak ste si pauzli a napísali, alebo pomysleli niekde v hlave, tak ste už objavili zaujímavú možnosť G5, ohrozíme toho strelca. On keď teraz by uhol niekde, no tak môžeme toho pešiaka na E5 prípadne aj vyhodiť, ale povedzme, že ten biely bude trvať na tom, že dobre, však on jednoducho toho pešiaka stále bude kryť, teraz odtiaľ to je ešte aj ten strelec krytý, nič sa mu nemôže stať. A to je presne tá vec, na ktorú si biely v zápale boja nemusí dať pozor, a zvlášť teda v nejakých rýchlejších partiách toto môže byť veľmi, veľmi nebezpečná vec, alebo nechcem povedať, že rovno pasca, ale proste človek si to neuvedomí, že tu sa môže v takýchto zákutiach schovávať rôzne prekvapenia. No a tak ako čierny prekvapil toho bieleho ťahom G5, tak pokračuje druhým prekvapením a to je F5. Veľmi neštandardné, ale teraz čo má robiť ten biely, pretože je ohrozená dáma. Ak by náhodou uvažoval nad tým, že vyhodí pešiaka mimochodom, no tak prichádza o dámu, takže to si nemôže dovoliť. Ak by uhol s tou dámou, tak jednoducho prichádza o toho strelca. A toto je v zásade pointa aj celej tejto kombinácie. Jednoducho dáma je ohrozená a musí niekam ustúpiť a kdekoľvek s ňou v zásade ustúpi, tak prichádza ten biely od toho strelca, ktorý tu zostal taký úplne zablokovaný. Áno, zase súhlasím s vami, je pravda, že ten biely môže toho strelca ako keby obetovať alebo získať za neho povedzme dvoch pešiakov, ale predsa len ten čierny sa teraz dostane poľahky napríklad do takejto koncovky
a má tu síce o dvoch pešiakov menej, ale čo je dôležitejšie, má o celú figuru viacej a to by mu malo stačiť na pohodlnú výhru. Priatelia, verím, že takáto, nazvime to, symetrická pasca práve v tej ruskej hre vás inšpirovala a vyskúšate na budúce možno miesto šablonovitého D6 vyhodiť toho pešiaka na E4 a vyskúšať teda pozornosť bieleho, pretože pasca dáma E2 s odskokom prípadným jazdca na C6 je veľmi, veľmi známa a tu si práve ten biely môže hovoriť, že však ešte on takýmto elegantným spôsobom môže vyhrať a už ťah dáma na E7 môže byť prvým takým indikátorom, že čo sa tu deje. Ak sa vám toto video páčilo, ja viem, že áno, a že vás opäť nejakým spôsobom inšpirovalo na možno trošku inak hranie ruskej hry, keď pokiaľ ju teda hrávate alebo vyskúšanie, tak budem veľmi rád. Samozrejme, budem veľmi rád aj za vaše lajky, dislajky, komentáre alebo odber tohto kanálu. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.